nikdy toho veľa nenahovoril. Radšej za seba nechal hovoriť svoje činy. Šiel vždy na plný plyn a v F1 získal 2 tituly majstra sveta. Michael Schumacher ho označil za svojho najlepšieho a najváženejšieho súpera. Všetko však mohlo byť úplne inak. ...28. septembra 1968 sa vo Fínsku narodil Mika Pauli Häkkinen. Ako 5-ročnému mu rodičia na skúšku prenajali motokáru, ale hneď v prvom kole mal malý Mika veľkú nehodu. Našťastie bez zranenia. Nevydarený prvý pokus ho ale nezastavil. Rodičov Harryho a Ailu otravoval dovtedy, kým mu nekúpili vlastnú motokáru. Ako 14-ročný vyhral prvý titul. V roku 1986, už ako 5-násobný majster, sa v saune zoznámil so svojím krajanom, majstrom sveta Formuly 1 z roku 1982, Kekem Rosbergom. Ten ho vzal pod svoje krídla a stal sa jeho manažérom. Zohnal sponzorov, vďaka ktorým sa Mika dostal do juniorských formulových kategórií. Mladý a sebavedomý lietajúci Fín vyhral 3 škandinávske šampionáty Formuly Ford, šampionát Opel Lotus Euro Series a v roku 1990 aj britskú Formulu 3. V Macau, v najväčších pretekoch kalendára F3, sa popasoval s iným talentovaným juniorom, Michaelom Schumacherom. Fín bol oveľa rýchlejší a o prvé miesto bojovali na plný plyn. Pri bránení však Nemec v poslednom momente zatočil doprava a vo vysokej rýchlosti kolidovali. Häkkinen vypadol a Schumacher aj bez zadného krídla vyhral. Tento incident, akýsi náznak budúcej rivality vo Formule 1, našťastie pre Miku nemal vplyv na smerovanie jeho kariéry. Jeho úžasná rýchlosť a obrovská sebadôvera totiž ohromili Petra Collinsa a nasledujúcu sezónu už sedel vo Formule 1 v týme Lotus. Lotus už dávno nebol špičkovým týmom z čias Colina Chapmana. V 90. rokoch upadal. O to väčšiu váhu mali výkony 22-ročného Häkkinena. Celý pedok ohromil už vo svojich tretích pretekoch. V Imole štartoval 25. a navzdory hrôzostrašným podmienkam, ktoré nezvládli ani takí veteráni ako Alain Prost alebo Ricardo Patrese, prišiel Mika do cieľa 5. a získal svoje prvé majstrovské body. It was first time for me racing in a wet condition F1. It was unbelievable. V sezóne 1992 sa mu darilo ešte viac, keď zabodoval do vedna 6-krát, získal 2 štvrté miesta a v šampionáte obsadil skvelú 8. priečku. Nasledoval stručný rozhovor. Mika, si najlepší? Áno, som. Budeš vyhrávať preteky? Budem. Tieto otázky mu položil Ron Dennis, vtedajší šéf McLarenu. Bola to ponuka, aká sa neodmieta. Mika Häkkinen sa stal testovacím a rezervným pilotom týmu z Wokingu. Pretekárske sedačky totiž boli pre sezónu 1993 obsadené Ayrtonom Senom a Michaelom Andretim. Od legendárneho Brazílčana sa toho veľa naučil a keď Andretti nepodával presvedčivé výkony, 3 preteky pred koncom sezóny prišla Mikova chvíľa. Sadol si do kokpitu a hneď v prvej kvalifikácii v Portugalsku svojho tímového kolegu, superhviezdu a trojnásobného šampióna Ayrtona Senu prekonal. So slovami: It could have been better. V pretekoch síce havaroval, ale v tých nasledujúcich v Suzuke už stal premiérovo na pódiu. I think it's a very good start for him. Yeah, it feels good. Po Senovom prestupe do Williamsu sa Häkkinen v roku 1994 stal v McLarene jednotkou. Tým sa však stále tak trochu hľadal a nepomáhala tomu ani katastrofálna pohonná jednotka Peugeot. Aj napriek tomu získal Häkkinen v tejto sezóne 6 pódiových umiestnení. Najvyšší stupienok mu však stále unikal. Vytúženého úspechu sa takmer nedočkal. V sezóne 1995 totiž miesto boja o víťazstvo zviedol boj o život. V kvalifikácii v austrálskom Adelaide prišla najhoršia nehoda v jeho kariére. V najrýchlejšej zákrute na okruhu dostal defekt a v rýchlosti 200 km za hodinu brutálnou silou narazil do bariéry. Lekári ho našli v kritickom stave, silno krvácajúceho z úst, modrajúceho z nedostatku kyslíka a s fraktúrou lebky. Núdzová tracheotómia priamo na mieste mu zachránila život.
K vedomiu sa so strašnými bolestiami prebral až na druhý deň v nemocnici, kde strávil nasledujúcich 5 týždňov. Skôr ako na návrat do kokpitu však rozmýšľal, či ak prežije, bude niekedy ešte vôbec schopný žiť normálny život. V byte v Monaku, kde akorát vtipkoval, spí viac ako jeho korytnačka, sa mu postupne vrátili všetky schopnosti. Až na poruchu sluchu, ktorá dodnes prispieva k trochu špecifickému spôsobu reči. Bude však schopný pokračovať v pretekaní? I didn't feel scared or I didn't feel I want to quit or anything. I think accident like that does make you more maybe stronger inside end of the day. 87 dní po takmer smrteľnej nehode už jazdil na súkromných testoch McLarenu na plný plyn. Sen o víťazstve stále žil. V posledných pretekoch sezóny 1997 v Jereze to prišlo. Vedúci Jacques Villeneuve potreboval na zisk titulu získať jediný bod. Po kontroverznej kolízii s Michaelom Schumacherom visel nad spoľahlivosťou jeho monopostu veľký otáznik. Keď ho pár zákrut pred cieľom Häkkinen dobehol, Kanaďan sa v boji o prvú priečku príliš nebránil a Finn videl šachovnicovú vlajku konečne ako prvý. Bolo to prvé víťazstvo pilota z krajiny tisícich jazier od roku 1985, kedy Keke Rosberg vyhral veľkú cenu Austrálie. Bol to začiatok novej éry. Ani druhé Mikové víťazstvo nebolo úplne tradičné. Prišlo v úvode sezóny 1998 v Melbourne vďaka ústretovosti Davida Coultharda a tímovej dohode, ktorá znela. Whoever was to get to the first corner first, you know, we wouldn't challenge that person. Mika viedol, ale v priebehu pretekov sa Coulthard vďaka záhadnému Häkkinenovmu pitstopu dostal do čela. Tesne pred cieľom mu však vedúcu pozíciu prepustil a Mika vyhral. What David did was just remarkable. During a race there was some confusion, purely misunderstanding. In the radio communication that caused me one extra stop. A dôvod podivnej tímovej dohody? V predsezónnych testoch sa McLarenu nikdy nepodarilo odjazdiť v plnom tempe pretekovú vzdialenosť. Na monoposte sa vždy niečo pokazilo. Aby piloti celé preteky netlačili auto na hranu, Ron Dennis určil pravidlo, že naplno môžu pretekať iba po prvú zákrutu. Následne si už majú pozície držať. McLaren MP4-13, výtvor Adriana Newieho pre sezónu 1998, bol, odhliadnúc od spoľahlivosti, konečne auto schopné bojovať o titul. Mika však stál proti v tom čase už dvojnásobnému majstrovi sveta Michaelovi Schumacherovi. Bola to úžasne vyrovnaná bitka dvoch výnimočných pilotov, ktorí sa vzájomne rešpektovali, ale na trati si nič nedarovali. O titule mali rozhodnúť posledné preteky sezóny v japonskej Suzuke. Šumi mu na štarte zhasol motor a miesto pole position musel štartovať z úplného chvosta. Mika však určite nemal nič vyhraté. Schumacher sa postupne prebojoval až na tretiu priečku a schylovalo sa k dráme. A tá aj prišla. Ale trochu iná, ako sme očakávali. Nemcovi explodovala zadná pneumatika a bolo rozhodnuté. Häkkinen prišiel do cieľa prvý, v sezóne vyhral dovedna polovicu zo 16 pretekov a získal svoj prvý titul majstra sveta. Since starting Formula 1 1991, it has been a fight every year. There has been such a hard work for everybody. Here we are, we won the championship. V roku 1999 bojovali Mika a Michael o titul opäť. Ale iba do veľkej ceny Veľkej Británie, kde si Schumi pri tvrdej nehode zlomil nohu, v dôsledku čoho vynechal nasledujúcich 7 pretekov. Tam, kde on skončil, však pokračoval Eddie Irvine. V talianskej Monze Mika zriedkavo chyboval. Na ceste za jasným víťazstvom zaradil pred šikanou nesprávny prevodový stupeň, nasledoval šmik a bolo hotovo. Sklamaný vyskočil z auta, preskočil plot, klakol si za kríky a na prekvapenie všetkých sa srdce rvúco rozplakal. Real man never cry. Pred poslednými pretekmi sezóny tak strácal Mika v šampionáte na Irvine 4 body. V prípade výhry by Häkkinen získal titul bez ohľadu na superovo umiestnenie. Ak by skončil druhý, titul by získal iba ak by bol Eddie 5. a horšie. V pretekoch Irvine Häkkinenovi nestíhal, ale Schumi sa tímovému kolegovi snažil pomôcť získom prvenstva. Bojoval tvrdo. V cieli mu však na Häkkinena chýbalo 5 sekúnd. Irvine skončil tretí so stratou viac ako minúty a pol. Mika Häkkinen získal svoj druhý titul majstra sveta. Brilliant. Ak porovnáme čistý talent, je to Mika a nie Michael, kto bol po Ayrtonovi Senovi najrýchlejší.
To sú slová Martina Brandla, Häkkinenovho bývalého tímového kolegu. Rivalita medzi Häkkinenom a Schumacherom pokračovala aj v novom tisícročí. Vstup do sezóny mal podstatne lepší Nemec, ale Häkkinen sa postupne od veľkej ceny Španielska začal v šampionáte doťahovať. A v belgickom Spa prišlo niečo nevídané. Mika predviedol jeden z najkrajších predbiehacích manévrov vôbec. Dlho na Schumiho poriadne tlačil, ale ten sa agresívne a tvrdo bránil. He was definitely on a limit. Aj napriek lepšej rýchlosti sa pred neho jednoducho nevedel dostať. Pár kôl pred koncom sa však superiacej dvojici na rovinke Kemmel postavil do cesty Ricardo Zonta. Schumacher si musel vybrať stranu. Mika šiel tou druhou a senzácia bola na svete. It was great overtaking maneuver and I loved it. I'm not sure if the Michael did. Bol to krásny moment, ale sezóna 2000 už odštartovala hegemóniu Schumachera a Ferrari. V japonskej Suzuke sa tak tentokrát z titulu tešil práve Schumi. Häkkinen však sľuboval odvetu. Žiaľ, nedočkali sme sa jej. Sezóna 2001 začala pre Miku katastrofálne. Z prvých troch pretekov Finn dvoje nedokončil. V Španielsku to opäť vyzeralo, že sa odrazí od dna a preteky vyhrá, ale pár stoviek metrov pred cieľom to motor v jeho McLarene vzdal. Schumi prefrčal okolo, získal už tretie víťazstvo v sezóne a v Mikovej hlave sa začali objavovať pochybnosti. Stále mám motiváciu, ale je to ako by som písal knihu a postupne mi dochádzal atrament. Po svojom 20. kariérnom víťazstve v Indianapolis oznámil, že v nasledujúcej sezóne pretekať nebude. Mala to byť ročná prestávka. Na nešťastie pre všetkých jeho fanúšikov sa prestávka zmenila na definitívny koniec kariéry. Za dekádu svojho pôsobenia vo Formule 1 však Mika, ktorý takmer prišiel o život, dosiahol 26 pole position, 51 podiových umiestnení, 20 víťazstiev a 2 tituly majstra sveta. Po odchode z Formule 1 však na motorsport nezanevrel. S kariérou pomáhal svojmu krajanovi Valterimu Bottasovi a v súčasnosti kaučuje indického pilota Formuly 2 Kuša Mainyho. A už čoskoro príde na Ice King Tour do Bratislavy. Zháňaš ešte vianočný darček? Máme pre teba jedinečnú príležitosť vyhrať dve vstupenky na hlavnú tribúnu Red Bull Ringu na veľkú cenu Rakúska 2024. Výhercu losujeme 24. decembra, neboli prosince. Naskenuj tento QR kód a zamier na Instagram koskom hodinky a dozvieš sa všetko potrebné. Držím palce.